Vedľa nás takmer vidíme pripravený mládežnícky orchester Vokins. Toto hudobné teleso je zložené z 20 členov, odchovancov salesiánskej mládeže, ktoré sa venuje tvorbe a produkcii gospelovej hudby. K svojmu pôvodnému názvu Vokins, vokálno-inštrumentálna skupina, sa prinavrátili pred 2 rokmi. Formácia tohto telesa sa začala už oveľa skôr. Fungujú takmer 15 rokov. V ľadisku sa nachádza aj jeho prvotný zakladateľ Jozef Vekšo. Aj napriek diaľke, ktorá ich delí, ich spája jedna spoločná vášeň, láska k hudbe. Členov Vokinsu môžete stretnúť takmer všade. Od Michaloviec cez Košice, Prešov, Žilinu, Bratislavu až po ďaleký škótsky Glasgow. Ani táto diaľka im nezabráni šíriť ich talentmi to najpodstatnejšie, čo je hlboko skryté v srdci každého z nás. Dámy a páni, Vokins pod vedením Michala Klimu. Panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel, Boh s nami.
slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami.
v srdci ukrývam. Túžbu ja mám na oltár zložiť, svoj život s tebou chcem žiť, svoj život s tebou chcem žiť, svoj život s tebou chcem žiť. Otvorme dvere Kristovi, nech naše srdcia obnoví. Nečakajme, bežme za ním, veď kráčať s ním sa vždy oplatí, veď kráčať s ním sa vždy oplatí. Svoje skutky na oltár dám, tie dobré príjmy, ako úprimný dar a zas tie horšie. My prosím odpusť, svoje skutky na oltár dám s pokorou, Pane. Prosím, pomôž mi výjsť z duchovnej biedy. Prosím, odpusť, svoje skutky na oltár dám s pokorou, Pane. Prosím, pomôž mi výjsť z duchovnej biedy. Úžasný Pán.
na svet zobrať náš kríž. Boha a blížnych seba milovať, chce nás naučiť prevalencie, veď Bohu nie je nemožné nič. Viete na zemi, naučí vám tým, ticho pláče, zostúpil na svet zobrať náš kríž. Boha a blížnych seba milovať, chce nás naučiť prevalencie, veď Bohu nie je nemožné nič. Ty si tým kráľom
nami, ak je Boh s nami, kto sa nám postaví? Ak je Boh za nás, nikto nás nezastaví. Ak je Boh s nami, kto sa nám postaví? Ak je Boh za nás, nikto nás nezastaví. Ak je Boh s nami, kto sa nám postaví? Ak je Boh za nás, nikto nás nezastaví. Ak je Boh s nami, kto sa nám postaví?
Dobre, tak čo na záver dodať? V prvom rade veľká vďaka aj detskému zboru, aj mládežníckému zboru, že nám spestrili aj toto dnešné odpoludne a taktiež aj tomu, kvôli ktorému všetko sa to koná, ktorý sa včera narodil a verím, že bude žiť oveľa dlhšie aj v nás samých. Tak jemu patrí v prvom rade veľká vďaka za všetkých a za všetko. A na záver môžeme sa pomodliť modlitbu Zdravás Mária. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, požehnaný je plod Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pán s vami. Nech vás i všetkých vašich drahých žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Zostávajte v pokoji a hor sa na punč.